Dámy a páni, ježiš! Ty kokos! Pojď sem. Sem pojď. Sem pojď. Tak dámy a páni, dneska nastavíme u mojho ďalšieho videa spolu s mamou. Čaute. A dneska sa točíme ďalšie penalty challenge. Zase nechce s mamou do brány, tak bude iba kopať, budem tam, bude video fakt, že nám dajte like, odber. A my môžeme ísť na to. OK, kopeme prvú. A zase tak, jak včera máme tu challenge. Áno? 1-0. Ja keď chytím, mám bod. Keď dáš, máš bod. Poď. Kam uteká tá lopta, svinia? Však keď si píšeš, tak... Poď, už sa píš. No. Ale... No, mami. 1-1. A už si nepíš konečne. Dámy a páni. No. Hentá si furt píše. Yes, 2-1. A kam máš išla? Neviem. Zamazénik. 2. Jakú slavočku a nechycil. Ja som išla, že ideš do druhej. 2-2. Kokos. Dneska to asi vyhrám. Aha, zase do 30. No, neviem. 3-2. 3-3. Čajík. Ja nehovorím kofolu, dámy a páni, ale čajík, lebo nemám rád kofolu. 4-3. 4-4. 4-4. 5-4. Aj. Je. 5-4. Jak si... Mami, jak si to kopol, tak mi tá noha tak... Noha. Ruka takto šlohla. 7-4. Teraz bolo 6-4, takže schycil. Ja tak vidím, že 4. 7-4. Ja aj 7, áno. 8-4. Sakra. Nekop to len Sa mi prestalo dariť. Nekop to len na... Mami. No, jak sa podarí, Miško, ja som len taký fotbalista. Tak do strán, teda. Keď chceš dať gól. 9-4. 9? 4? 9-5. Tak nič. Do druhej. Au! 9-6. Ja som pichla členku. Pohode. A chvíľku budem. Nabolalo stehno aj svoje a sprintovala som. To prestane. Toto čo tak padlo? Neviem. Poď. 9-6. Au. Pohode a praví alebo ľavý? Pravý. Aj tak to je zlé, keď s tým kopeš. Ešte prechádza. 9-6. 9-7. Au. Ja som si rozkrokovala. Ale ty sú jaké? No predsa zelené. Aj hnedé trošku. No. 8. No, to som sa zahral. To není možné, dámy a pani. 9-8. 9-8. A zase mi tam to čierne ukazovalo, ale zistil som, že to nahrám aj tak, keď pôjdem k tomu telefónu, tak si to nepřivajte. 9-9. 9-9? Ja, 9-9? Ja, dobehla. Aha. 10-9. Vlastný som si dal. 10-9. 11-9. No, dneska to asi vyhrám ja. Aha. 11-9. Hej, svoje forma. Len kde ostala pílka z včera. Jaj. Na sušáku.
tam sušila cez noc. Aha. Kokos! 12, 9. Akože, ale nedá víš, vykresliť. Ruky, 12, 9. Minulo som si to dal ja, teraz mi dodáš ty. 13, 9. A ešte to tam naschváliš, ale chytí to. Koľko? 13, 9. 13, 9? 14, 9. Kokos! Jaj! Zavolíte bránička. Nejma, dobre, tak stačíme. 14, 9. 14, 9? Mi to zase šuchlo, nech tak som si trošku zlomenul. 14, 9? Aha. Konečne! 14, 10. Ešte 4 musím chytiť. Do ryti, zase. 15, 10. No. O, dobre. Konečne! 15, 11. Šestnáct, 11. Sa mi to prešuplo. No, pani, ne sa to takto prešuplo. Koľko? 16, 11. 16, 11. Jaj. Šestnáct, 12. Konečne, som chytil. No, vlastne, že keď tá voda, to je počuť, že... 16, 13. Konečne sa dobíham. No. Aj, sorry, som to pobol presvedčený. A tá moc. Paťa, paťa, zumba. 16, 14. Yes! Zase. Sorry, dámy a páni, ale zase. To je čierne. Aj keď vy vidíte, tak aj takto nastavujem. Chodím a klikám, ako keby do prázdna. 16, 15. 16, 15, 14. 15. 15? 17, 15. Si kletka. 17, 15. Čo? 17, 15. Tá bola silná. Mhm. No silná akože, taká stredne silná, Mhm. ale rýchla. Mhm. Koľko? 17, 15? Mhm. 18, 15. Nie som v klietke. 18, 15? Kokos. Teďka to asi vyhráš. 18, 15? 18, 16. Jau. Čo? Tak to prsty ohlo. A kde je tá ruka? 18, 16. 18, 17. Neko stále len na to, že stranu odani to formuje. Mhm. 18. Koľko? 18. 17. 18, 17? Mhm. 18. 19, 17. 19. Ale dobrá, dobre. 18, 19, 18. Yes? Čo máš za výhrad? Píšte do komentárov. 19, 20, 18. Hej, to prešmyklo. 20, 18. No. To prešmyklo. Aj mne. Jaj. 21, 18. Jaj! Prečo to nemohlo ísť hore? 21, 18. Počkaj, volčo píše. Píše? Čo stávala? A nie. 21, 19. Konečne som chytil. Počkaj. A
A nestál do tej jednej. No, gol? No, asi čo ja viem. Je gol. Gol. 22-19. 22-19. Si to vyhráš. Asi no. 21-19. 22-19. 22-19. Ale kokos! Čo máš dneska? Neviem, dneska nemáš svoj den. Ale včera sme natáčali neskôr, dneska to natáčame skôr, tak asi nemám dlho posily. Yes! 20. To sa neráta? Áno. Nikto. Práve, že by som mala vácili, keď sme to skôr natáčali. Čo? Práve, že by som mala vácili, keď to skôr natáčali. No práve, že sa skôr to bude, takže možno neviem. 23, 20. 23, 21. No není tak. Neviem, dúfam, že Píšte ne. do komentárov. Like pre mamu, odber pre mňa. 23, 22. Yes. 24, 22. Fokus. Musím to Januska ihrať. To dáme, dámy a páni. Vyhrám. 25, 22. Aha. Kokos. Takéto. Nechytím. 26, 22. Asi to dnes vyhrám. Sedem, 22. Doriky. A Doriky, sorry. Doriky. To není možné zase. Mám čo to je tak? Áno. Mhm. Natáčam, neviem prečo je to čierne. A aspoň že tak. Koľko je to? 27, 22. 28, 22. Čo je to? Na chvíľku to mám vyhrať, to je ešte 2 góly. 27, 22. 28, 22. Ja, 28. Tu bol 28. 28, 23. Tá štípala. Mhm. Neviem, jak som si dala tie rukavice. Koľko? 28, 23. 29, 23. A brvno? No, išla dole, ne? Tak to bolo. Áno, no dobre. 28, 23. 28, 24. Toto si už štrihla. Teda nie tak jak ja. 29, A ne, 24. prečo ideš tak zblízka? Tu môj rentál kopala jak zblízka. Jak odtiaľ, počkaj. Odtiaľ to si kopala. No, určite, Odtiaľto. Tuto som bola. Nie. Odtiaľ to si kopala. Odtiaľto. Nie. Odtiaľ to. Ne, Áno. ne. Áno. Dobre, tak 28, 24. 29, 24. Už iba jeden. A kto bude víťaz? Maminka. 29, 25. Yes. To je blízko. Dávaj svojme. 29, 26. Tam Ona možno chce to- prebehnúť do pizza. A teraz ju ako pačko do brány. To je víťaz. Mama je Teraz choď do brány. Nejdem ja do brány, dovidenia. Do 10, priatelia. do 10 a ty Nie? ideš do brány. Nie. Prosím, Nie, nebudem dávať silno. ja ale nechytám, tak to vyhráš. On koľko? 0-0, do 10. Čo robíš? Tak sa daj nulu normálne. Však to nestihnu zareagujú. 1-0. A známo iba do 10, lebo ona nemá rada byť v bráne.
1-1. Dwa, jedna. Dwa, dwa. Čo povieš, že vyhrám? 3-2. Chytaj, dávaj tam tie nohy, kedné ruky. 3-2. Veľký. 3-3. Ale som to kopol. Jak je možné? Kde to je? Neviem, pani, jak je možné, že zase kopnem mimo brány? Tak to ide. Koľko je to? 3-2. 3-2. A venka je Šinár. Poď. Aj. Podarilo sa mi, len keby si tam teda nebola. Tak 3-2. Ale iba do 5. 4-2. Do 10. A tam neviem trafiť. Možné, neviem sa trafiť. Takže je to 4-2. Tak do 8. Ne, do 10, ja ti znižím. Dobre? 5-2. Srač. 5-2. No nebudem tu už ja. Stačí. Končíme. Vyhral si. 6-2, ne? Áno. 7-2. A však vyhrávaš a hráme do 8. Aj to 7-2 a vyhrávaš. Povedzte, že sa netrafil. Sedem, 3. Ty slabú, Ježiši Kriste. 4. No, Vyhrala. pekne to ukončila loptu. 8-4. Poď. Adios. Sem poď. Čaute. Čau. Ahoj.